V dnešnej dobe existuje mnoho doplnkov stravy. A pre bežného človeka, ktorý nechce tráviť hodiny štúdiom, to môže byť zložité. Preto som si pripravil toto video. Vysvetlím ti všetky doplnky stravy rýchlo a jednoducho, aby si vedel, ktorý slúži na čo a či je vhodný práve pre teba. Proteín. Proteín slúži na budovanie tkanív a svalov, ale zároveň pomáha zlepšovať imunitu, regeneráciu a hormonálne a metabolické procesy. Medzi varianty proteínu patrí whey, tvorený zo srvátky, čo je vlastne tekutina oddelená pri výrobe syra. Kaseín vzniká z mliečneho syra, strebáva sa pomalšie ako whey. Rastliny vzniká z rastlinných výrobkov ako napríklad hrách, ideálny pre vegetariánov alebo ľudí s intoleranciou na laktózu. Kreatín. Kreatín je prirodzená látka nachádzajúca sa v mese a rybách. Pomáha pri zlepšení fyzického výkonu, dodáva svalom rýchlu energiu ATP, zlepšuje regeneráciu, zvyšuje zásoby vody vo svaloch a podporuje funkciu mozgu. To, že zadržiava vodu vo svaloch, nie je zlá vec a nebudeme zavodnení. Práve naopak, voda vo svaloch je prospešná pre telo aj výkon. Kreatín je najviac študovaný suplement na svete a keby sme ho chceli prijať iba zo stravy, museli by sme jesť 1,5 kg mesa denne. Najlepšia a najštudovanejšia forma kreatínu je monohydrát. BCAA. BCAčka sú vetvené aminokyseliny, ktoré sa nachádzajú v proteíne alebo v strave bohatej na bielkoviny. To znamená, že pre drvivú väčšinu populácie sú celkom zbytočné. EAA. EAA sú esenciálne aminokyseliny a taktiež sa nachádzajú v bielkovinách, ale na rozdiel od BCAčiek obsahujú všetky potrebné aminokyseliny pre budovanie svalov. Ideálne sú počas silového tréningu, pretože umožňujú telu regenerovať už počas cvičenia a nie je pre telo náročné ich tráviť. Kofeín. Kofeín je stimulant nervového systému, zvyšuje energiu a sústredenie, pomáha zrýchľovať metabolizmus a tým sa vlastne do určitej miery podieľa aj na spaľovaní tukov. Únavu neodbúrava, iba ju potláča. To znamená, že keď účinky kofeínu vyprchajú, únava sa dovalí naraz. Medzi najčastejšie zdroje patria pretréningovka, energetické nápoje, káva, matcha, čierny čaj, kapsule a podobne. Omega-3. Omega-3 mastné kyseliny nevie naše telo vytvoriť samo, preto ich musíme prijímať externe. Podporujú elasticitu ciev, pamäť, koncentráciu, majú protizápalové účinky, chránia zrak a zmierňujú depresívne symptómy. Nachádzajú sa v rybách, orechoch, semienkach alebo vo forme omega-3 kapsul. Horčík. Horčík, inak nazývaný magnézium, sa podieľa na množstve procesov v našom organizme, ako napríklad zabraňuje krčom vo svaloch a pomáha nervom prenášať signály, je hlavný zdroj energie pre naše bunky, podporuje pravidelný tep a zdravý krvný tlak, podieľa sa na pevnosti kosti, pomáha pri únave, podráždenosti, úzkosti a zlepšuje spánok. Medzi hlavné zdroje patria orechy, semená, celozrnné obilniny, banán a podobne. Elektrolyty. Elektrolyty sú minerály zodpovedné za prenos elektrických signálov. Sú kľúčové pre svaly, nervy, hydratáciu a rovnováhu vnútorného prostredia. Medzi hlavné elektrolyty patrí sodík, draslík, horčík, vápnik, chlorid a fosfát. Medzi hlavné benefity elektrolytov patrí správna hydratácia buniek, kontrakcia a uvoľnenie svalov, vrátane srdca. Bez elektrolytov nedokážu nervy vysielať elektrické impulzy, prevencia krčov a únavy a podpora krvného tlaku. Zinok. Zinok je stopový minerál, to znamená, že ho naše telo potrebuje v malom množstve, ale je nevyhnutný pre fungovanie tela. Medzi hlavné benefity zinku patrí podpora imunity, zrýchlené hojenie, hormonálna rovnováha, podpora rastu a vývoja, zlepšenie metabolizmu. Najpoužívanejší a najúčinnejší je zinok bisglycinát. Vitamíny. Vitamíny sa delia na tukom rozpustné a vodou rozpustné. Tukom rozpustné vitamíny by sa mali prijímať spolu s tukmi a patria medzi ne vitamín A, D, E a K. Vitamín A. Vitamín A zohráva kľúčovú úlohu pri mnohých procesoch v tele, medzi ktoré patrí ochrana zraku, podpora imunity, konkrétne nos, plúca a čreva, udržiava zdravie a regeneráciu kože a sliznice a pomáha rastu buniek a vývinu kostí a reprodukčného zdravia. Vitamín D je dôležitý pre kosti, imunitu, svaly a mozog. Hlavné benefity vitamínu D sú podpora vstrebávania vápnika, čiže zdravšie kosti a zuby. Znižuje riziko infekcií a zlepšuje imunitu. Zlepšuje kontrakciu svalov a tým aj silu a stabilitu. Slúži aj ako antidepresívum, pretože reguluje hladiny serotonínu. Znižuje riziko chronických ochorení ako cukrovka alebo srdcovo-cievne problémy. Vitamín E. Nedostatok vitamínu E je síce zriedkavý, ale jeho funkcie v tele sú ochrana buniek pred oxidáciou, podpora imunitného systému, zlepšuje krvný obeh a tým aj znižuje riziko krvných ozrazení, spomaluje starnutie pokožky a pomáha pri reprodukčnom zdraví. Vitamín K. Medzi hlavné benefity vitamínu K patrí zrážanie krvi, čiže zastavuje krvácanie, podporuje zabudovanie vápnika do kosti a spolu s vitamínom D a A
podporujú zdravie zubov. Vodou rozpustné vitamíny. Najsuplementovanejšie vodou rozpustné vitamíny sú vitamín B a vitamín C. Vitamín B. Vitamín B je vlastne skupina vitamínov, inak nazývaná B-komplex. B-komplex je kľúčový pre energetický metabolizmus, nervy, krvotvorbu, kožu a psychiku. Medzi hlavné benefity B-komplexu patria: B-komplex je potrebný pre premenu potravín na energiu, zlepšuje koncentráciu, pamäť aj náladu, slúži ako prevencia únavy a slabosti, zlepšuje kvalitu kože, vlasov a nechtov a podporuje tvorbu imunitných buniek. Dalo by sa vlastne povedať, že B-komplex je taký superhrdina medzi vitamínmi. Vitamín C je nezbytný pre zdravie ľudského tela, ale je celkom ľahké prijať ho dostatok z pestrej stravy, takže jeho suplementovanie nie je nevyhnutné. Medzi hlavné funkcie vitamínu C sa radí chránenie buniek pred poškodením, čiže vlastne spomaluje starnutie buniek a podporuje regeneráciu tkanív, podporuje imunitu a skracuje dobu prechladnutia a bojuje proti infekciám, pomáha pri hojení rán, zvyšuje vstrebávanie železa z rastlinných zdrojov, podporuje pružnosť ciev, čím vlastne znižuje riziko srdcovo-cievnych ochorení a ovplyvňuje náladu a kognitívne funkcie.